Na turnaji PNL 7 v Trenčíne chýbať nemôže slovenská superhviezda Monika Chochlíková, ktorá bude obhajovať titul majsterky sveta BMC. Obhájí Monika v Trenčíne svoj pás pred talianskou superkou. Ja si opasok zobrať nechám. Viem, že superka sa veľmi často tlačí dopredu, mám pre ňu pripravené veci. A verím, že si na niečo nabehne a že ten zápas nebude trvať 5 kôl, ale že sa ukončí trošku skôr. Môj prospech. PML 7 Road to Rajadamnern. Sleduj priamo v hale alebo cez Octagon TV.